Takže čaute, vítam vás u nového videa. Toto video je obrázok do súťaže pre Lepasa Miu. Mali sme teda nakresliť psa alebo mačku, ja som si teda vybrala psa a dúfam, že sa ti ten pes bude páčiť a tak to vypadá. Takto teda vypadá ten pes a mne sa moc osobne nepáči, jak som ho sem a proste také vyfarbila. Proste sa mi to tam tak moc nepáči, ale inak sa mne osobne moc páči a som zvedavá, či sa bude aj tebe páčiť. Asi si pravíte zase ďalšie video o súťaži, že niekde dávaš nejaké fotky alebo music videa alebo proste. No, mňa to proste baví robiť aj ten music videa, aj tie obrázky kreslím, mňa to proste baví a baví proste. Niekedy si kreslím aj dosť často kreslím aj pre seba, niekedy sa pripájam aj do tých súťaží, aj keď niekedy nič nevyhrám a niekedy aj hej, ale to mi vôbec nevadí a tie music videa ma tiež moc bavia. Tak to by bolo asi celé video a čau!